Nádcha dokáže poriadne znepríjemniť život. Upchatý nos a dutiny, smrkanie a kýchanie. Toto rozhodne nie je sexy téma pre komunikáciu. Aj s nízkym rozpočtom je možné oživiť komunikáciu a podporiť predaj značky Otrivin. Už naše staré mamy vraveli, že najlepším liekom je smiech. A tak prišla idea. Ako by znela óda na Otrivin s upchatým nosom? Podstatou bolo pobaviť ľudí a pritom odkomunikovať hlavný benefit produktu Otrivin, ktorý účinne funguje cez deň i v noci. Vyzvali sme poslucháčov Fanrádia, aby tvorili vtipné básničky pomocou kľúčových slov. A keď máte nádchu, tak sa môžete s tým trápiť alebo môžete s plným nosom rímovať tak, ako to urobila Kristiána Balážová. Keď nádchu mám, Otrivin si dám. Voľný nos potom mám po celý deň i noc sa hrám. No perfektné. Tie najlepšie básnické talenty sa sústredili na webe rádia a recitovali s upchatým nosom celému Slovensku. Každý deň získal cenu jeden poslucháč a jeho dielo si vypočulo približne 600 000 poslucháčov Fanrádia. Na záver bol vyžrebovaný jeden, ktorý vyhral nový iPhone 5. Počas 2 týždňov sme získali neuveriteľných 4000 registrácií, 7500 page views na stránke a vzniklo viac ako 1000 kultúrne hodnotných humorných básní. Touto jednoduchou ideou sme za minimálnu investíciu do rádia zapojili ľudí z celého Slovenska a pomohli k nárastu o takmer 8% v predajných sellout dátach. Čo poviete? Dá sa s nádchou zabaviť?